Správy televízie Severka. Príbeh o zastávke na Veľkej okružnej ani zďaleka nemá konca. Najnovšie sa pri nej objavil City Light s altruistickým motom: Postavíme pre vás novú zastávku, čakáme len na povolenie mesta. Majiteľ pozemku ukázal jeho šlachetný zámer postaviť novú zastávku, na obrázku však akosi zabudol ukázať, čo má byť za ňou. Zastávka by bola súčasť ďalšieho obchodného domu, ktorý chce postaviť na zelení bulváru. Mesto Žilina je toho názoru, že investor zavádza žilinskú verejnosť, pretože tvrdí, že chce postaviť Žilinčanom zastávku, ale vlastne ukazuje im iba čelnú stranu zastavby, ktorá by mala stať na bulvári. Územný plán mesta Žilina, ktorý bol schválený v roku 2012, jasne hovorí o tom, že na tomto mieste nemôže byť akákoľvek zastavba. Investor pravdepodobne nerešpektuje územný plán mesta a snaží sa nejak psychologicky zatlačiť na občanov. Mesto sa v minulosti snažilo odkúpiť pozemok pod bývalou zastávkou za cenu znaleckého posudku. Vlastníkovi sa však asi zdala nízka a pozemok si ponechal. Museli ju teda posunúť. Vlastník sa právo môže pýtať, prečo by tam nemohla byť nová zastávka, keď predtým tam mesto malo vlastnú, ktorá územnému plánu neprekážala. V minulosti tam bola zastávka mestskej hromadnej dopravy, ale táto zastávka je súčasť dopravného vybavenia územia a je definovaná ako prístrešok, nie ako súčasť stavby. Ako to vlastník pozemku so Citylightom myslel a či sa naozaj domnieva, že toto je spôsob, ktorým niečo dosiahne, sme sa chceli dozvedieť od jeho právnej zástupkyne, ktorá tlmočí jeho stanoviská. Túto možnosť však nevyužila. Zdá sa, že podobný systém komunikácie má vlastník aj so samotným mestom a jeho úradníkmi. Tie rezervy komunikácie boli vyčerpané. Teraz bude hovoriť zákon. Samozrejme, ak zákon povolí, že budeme môcť ísť do vyvlastnenia, tak samozrejme budeme v týchto intenciách postupovať. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.